Vieš čo, ja im absolútne nezasahujem do kontentu, to je ich niž vlastný. Preto ich ľudia sledujú, takže ja riešim vyslovene veci spojené s klientami, s celým tým chodom vlastne za tým celým, čo je. Oni sú na to, aby robili ten content. A nech majú kľud iba na to, aby robili ten content, aby boli kreatívni. To je pre mňa dôležité, aby sa absolútne nezapodievali nejakými faktúrami, fakturáciou, posielaním. Vôbec. Ja proste chcem, aby oni tvorili, oni nech robia, oni dostanú zadanie, majú vlastne kalendáre, kde majú nabrifované všetko, idú podľa briefingu, odovzdá sa to, schváli sa to, vypostuje sa to, vystaví sa faktúra a vybavené. Ale drvivá väčšina, a to najviac vyčerpávajúce na tom je, čo si až teraz spätne možno uvedomujeme, že ja koľko komunikácie musím riešiť, že si neviem predstaviť, že to raz riešili oni sami. Že to sú niekedy také veci, že si vlastne vymieňame tie telefonáty, hlasovky, WhatsAppy, e-maily, to je že non-stop. To je jeden kruh, to ideme dookola. A to je na tomto najviac vyčerpávajúce. A potom vlastne ten človek nevie podľa mňa už asi ani robiť taký kreatívny content, lebo je tak vyčerpaný z toho, čo všetko musí administratívne spracovávať vlastne v tom pozadí, že fakt si to neviem predstaviť, že keď už je nejaký väčší influencer a nemá niekoho takéhoto, tak ako klobúk dole, no. Baví vás naše podcasty? Děláme to pro vás a ne pro peníze. Celou verzi najdete na našem YouTube kanálu.